Takže vy dvaja nie ste manželia? Ani neplánujete svadbu? Nie, neplánujeme. My tu tak len spolupracujeme a to neznamená, že musíme byť zobratí, no, aby sme boli spolu. Samozrejme, že neznamená. A samozrejme, že mňa do toho nič. Každý nech si robí, čo chce. Nebojte sa, nejaká svadba určite bude. A ak sa mi Zuzku podarí časom presvedčiť... No, ušetrite ma detailov. Každý nech žije, ako chce. Presne tak. Na to, aby sme boli spolu, my nepotrebujeme papier. No, a ja potrebujem tento papier. A dobrého trénera. Tak. No, možno by ste mi mohli dať nejaké lekcie navyše za moju diskrétnosť. Prepáčte, ale teraz vám nerozumiem. No za to, že nič neprezradím pánovi Hlavatému. To ste si zle vyložili. Vy ste si mysleli, že ja a Zuzka... Ale prosím vás, veď vravím, že každý nech si žije, čo chce. Ale vy ste si to celé zle vyložili, to bol omyl. To je úplne inak. My nie sme milenci. Naozaj? Teda nie sme milenci tak, ako si to predstavujete, hej? My dvaja nemáme čo skrývať. Prepáčte, ale ja si nič nepredstavujem. Veď predsa vidím, čo vidím. My sme spolu, ale ako by som to povedal, tak naozaj. Áno, povedzme, že sme frajeri. Ale prosím vás, nie je to trochu divné vo vašom veku? Frajeri. A... Vlastne vy ste vydatá. Som vdova. Môj muž mi umrel a ja som sa rozhodla pre nový vzťah. Ale kvôli mne nemusíte naozaj nič vymýšľať. Ale... Ani mi vysvetľovať. Ale... Je to vaše svedomie. Ale ja si nič nevymýšľam, to je pravda. A ja nie som moralistka. A k tým papierom... Toto si asi vezmem. Nie, ja vás musím ešte zapísať. Ja som si to vlastne rozmyslela. Ako rozmyslela? Pôjdem asi do iného fitness centra. Ale my sme najlepší v okolí. O tom nepochybujem. Tak potom? Ale asi si nájdem niečo viac. Viac štandardné. Dovidenia. Čo bolo? Pani asi nezvláda moderné vzťahy. Asi. Alebo je naozaj problém v tom kružku na tvojom prste? Akože prepáč, ale ja si myslím, že už to máme toto vysvetlené a vyriešené, že ty sa ženiť nechceš, alebo... Čo? No veď, hej, ale... Ja skôr... Prečo nosíš stále tú Ivovú obručku? Neviem, no. Asi je to zvyk. A keby som si to dala tie prstenie dole, tak sa cítim byť nesvoja a celý deň by som riešila, že mi niečo chýba, no. Ale to potom vyznieva tak, že ti niečo chýba vo vzťahu so mnou. Tebe toto vadí? Nie, čo si, jasné, že by to ne... Veď ma poznáš, nie? Ja si na takéto symboly vo vzťahu nepotrpím. Dobre, ale ja si to môžem dať dole. Nechcem, nemám problém. Nie, Zuzi, ja ťa naozaj nechcem do ničoho nútiť. Daj si to naspäť, fakt. Veď čo? Je to len obyčajná obručka, nie? Jasné. A veď ženy nosia prstene, nie? Hej. A toto je tiež len prsten. Presne tak, je to prsten. Na ktorý som zvyknutá.